jen vojenský invalida učil do Rožanta šišel a tun Hänel, od ktorého sme tun ký mili, tun je otešel, kde to ja neviem. A mám jednož pomiatku tú situáciu, kde ešte pravdepodobne tun dotálne učia tomu novému tú riadovnu přepodoval. Znamenša bežte obidvaj učili riadovny predku. Riadovna plná šuloju, ať boli nekotre riadovne hromadže stekané za to ja neviem. Znamenša, da bych ja do predka přinč. Oni mene što prašešti, ale ja ešte Nemce rozumil nesem. A tež nesem zrozumil a som sa ja tuž oprašal, kaj som ja to nauknene měl, kde sa nešto prašeš, was. Da sa ja tež was oprašal, dokež ja zrozumil nesem. A to one tenajskere neste žan zvisk zrozumil a tun Hänel, tun Nemc, tun Toastep, tun tam was sagt er. A môžem ja zase na moje hniezdo ísť. No.